Čo sa stane, keď vás kopne múza? Počkajte, múza, nerozumiem tomu slovu. No, múza, povedz to tak, že múza. Keď kopne človeka múza, čo sa stane? To je ako myslíte bez pedancie? Čo to, nerozumiem tomu. Múza, no čo to môže byť, povedzte. Skúste porozmýšľať. Nie s tým moc rozmyslel, som aj slabší na srdcu, mám aj tlak trocha vysoký. Áno. Možno to nevadí, to môžete odpovedať, keď máte vysoký tlak. Múza, ale múza. Neviem, čo to je. Raz som, keď som mal taký malý, škatulku som mal, tam bolo napísané múza, ale čo nebolo, neviem. Už nausle, nie. Druhý finalista. Slimáka zaraďujeme medzi párnokopytníky alebo nepárnokopytníky? Slimák je. Takto. To je vychytávka. To ma nedostanete. Ja som to študoval. Máte slimáka, pozrite sa, ak sa na mňa pozera, máte slimáka s ulitou alebo slimák bez ulity. To je hlavne, no. A potom sa rozlišuje podľa toho, koľko má tých rozčekov. Ak má 2, to sú párne, ak 1, to je nepárne. Tretí finalista. Čo nám príčine tomu, že keď pustíme tanier, tak padá smerom k zemi? Prečo to tak je? Môže aj lietať tanier. Áno, taniere lietajú. Sú aj lietajúce taniere. Také umelé, čo môžu lietať. Aj normálne, aj čo doma máme, čo používame. Ale vždy padnú na zem, nie? Keď dolietajú. Môže ísť aj hore. Jak šarkáni, čo lietajú hore. No. Ale keď padnú na zem, tak prečo padajú na zem? Ja som doma mala taniere, normálne deti hádzali takto taniere a lietali. To zase nebolo. Hore. No čo, keď dolietali, tak kam padli? Tak padli aj na zem niektoré a niektoré išli hore. A už sa nevrátili na zem? Nie. Lietajú aj cez dvor, aj cez barák. Lebo tento svet je už taký, že už všetko môže aj lietať, aj ľudia môžu lietať. Nie len taniere. Áno, dá si Red Bull a cíti sa, jak keby lietal. Štvrtý finalista. V akom skupenstve sa môže nachádzať voda? Voda? To je ťažká vec toto. Voda. Aké skupenstva poznáme? No to som sa aj učil v škole možno, ale musel by som si spomenúť. To je ťažká vec toto. V papalnom nie. Pevná je moja ruka. Pevná. No aj v pevnom by sa mohla. A ešte jeden spôsob za to? To už neviem. To je ťažká vec. Víno. Víno je tiež z vody, nie? Piatý finalista. Čo by si dostal od prezidenta, keby ti udelil audienciu? Audienciu. Prezident. By ti udelil... To sa aj mohlo stať. Keby ti ju udelil, čo by si od neho dostal? Keby ti udelil audienciu. Audi by som dostal. A osmičku. Bombovu, jak má on. Prezidentskú, nebezpečnú. Červeným hrkadlom. Červenú hukačku má. Audi, audiencia. Audi s klimou, s digitál, všetko. Zulíbava. Dobrý prezident. Super. Ale dúfam, že mi dá voľakú Audinu. Nemôžete mu povedať. Jednu Audinu si prosím. Tú Audinu si. No. Takže podľa mňa je tam niekoľko dobrých kandidátov. Ja by som sám mal problémy, čo vybrať, ale našťastie nemusím vyberať. Ja budete vyberať vy. Takže začneme mladšou generáciou. Postav, prosím ťa pekne, lebo neviem, či ťa vidíme. Čo by si vybral ako najsrandovnejšie do finále? Teda ako za absolútneho víťaza, tak. Asi to posledné. Posledné, hej? Tento. Audi. Potlesk je pre Audi. Ďakujeme. Milostivá pani, váš názor.
Taktiež posledné. Posledné. Tiež Audi. Ďalšie Audi získava potlesk. No, aj mužov sa opýtame, tu na drahí pane. Váš názor je aký? To isté. To isté. Áno, trikrát to znamená, že vyhráva Audi. No ja si myslím, že naši diváci rozhodli, prítomní diváci